No zdá sa ti, že som nervózna stíhačka, ktorá všetko musí mať pod kontrolou? No tak asi nie, teda určite. No tak sa ma nepýtaj na povolenie, lebo dopadneš ako tí zakomplexovaní chlapi, ktorí sa stále vyhovárajú, že ich niekam nepustili ich ženy. No dobre, takže? No takže, na budúce mi to iba oznám a hotovo. Majkové to nie je také zložité. Dobre. Takže v sobotu idem s bývalými kolegami na pohárik. Nečakajte ma s večerou. Majko, to nepôjde, nemôžeš ísť. Nemôžem. No nie. A ti nerozumiem, Luizy. Pred chvíľkou si mi povedala, že sa ťa nemám pýtať a zrazu nemôžem. Ale ja som ti povedala, že sa ma nemáš pýtať na povolenie ísť von. Ja som nepovedala, že s tvojim rozhodnutím budem automaticky súhlasiť. Majko, na sobotu sme sľúbili našim, že pôjdeme k ním a že otcovi pomôžeš upratať povalu, takže je jasné, že nestihneš ísť s kamošmi na pivo, nie? Sami švihni si už. Takže vlastne, či máš 10 alebo 40, to je jedno, nie? Nedrkoc a švihať, poďme.